Keď si pozreli Majoša a odišli do piče. Ja 2.8 ani nejdem. Čo? Ja 2.8 ani nepôjdem. Tu tvoju? No tak moju. Prečo? Busovo. Nejdem. Tak náhradník, nie? Nejdem. Oni tu nevedia odmerať štvolité, 8 valce a M5 nevedeli odmerať. Taký veľký nevedel odmerať potom? 5500 otáčka ich to padlo. Viacej im to, že nejde viacej ťahať. Takže auto ťahať do 8000 a oni 500, že neťahá. Oni dávajú na 5500 maximálku? Oni povedali. Môžem sa ja opäť? Štátiu ti spravím. Poď, sprav. Na hlavu. Tvoju hlavu chceš povedať? A to nepotrebujem. To je vysoké. Hľadajú, čo mu namerajú. Majú slabý kompresor na vyťahovanie. Bohumír Choduje. Vieš, ako meste sme boli, že Bohušovo. Bohušovo? Bohuňovo? Bohuňovo. Na východe. Tak pekne oné, všetek tým sem pôjde do... To? No. Prosím? Len vidíš, že to má vytraté gumy. Uvidíš. Pohodia. To mám dosť. To je aké disky popíči. Hej, ale idem rád mi skáču elektróny na to. Boli vidieť tým gumám. Myslíš, že to je?